Takže čaute ľudia, dneska ideme na urbex do ďalšieho zookrytu. To nevystrihávaj, prosím ťa. Neboj sa, Vládko, pre teba som to nevystrihol. Je to síce také menšie, skôr je to sklad ako zookryt, ale je to samozrejme teda voľno prístupné. Je tu so mnou Vládko a tu nový člen urbexu Lukáš. Takže není čo okecávať, môžeme sa vrhnúť na to. Jaj, to je len takto? Dobre ľudia, takže... Jaj, tak to kolo neskočím. Teplý. Takže ľudia, už sme vošli dovnútra, tu na gelu, Vlado. A ideme pokračovať tu na Kdoriči. Je tu málo priestoru, jak hovado. Ideš? Poď. Poď. Tunak je to strašne nízke. Daj si kapucu radšej, lebo budeš mať tú pavčinu na hlave. Počkajme ešte na Lukáša, len sa musím dať ďalej. Ahoj, Vládko. Ahoj. Poď, Lukáš. Kam, pozri sa na tú kameru. Pozri sa, ak to je zaprašené. Čo ti je? Aha, už leze. To musíš, prepáč, že nezvám, ale to musíš To je premácia. Ja, Lukáš, tebe trošku svietili oči na červeno. Na oranžovo. Na červeno, ale hlavne nie na bielo. Ja som hovoril. No. A tu sú úplne celé za to. Vianočné stromčeky, chlapci. Fakt? No, ja som ti najprv neveril, ale hovorím ti. Aj. Sa tu takto ričí. Chlapci, to bereme domov. Nebereme nič domov. Ježiši. Tak. A toto je opustené? Áno. Tak ľudia, tento urbex má byť ako také menšie privítanie tu na Lukáša. Do našej urbex crew. No, nie do našej, ale ako urbexera. Ja že nemám rukavicu. Zase rukavicu. Takže, bol by som rád, keby ste hodili like pre ňo, aj follow, takže ideme pokračovať v kryte. Hej, follow. Počúvajte ho. Tak ticho. Tak odber. Ahoj, ako pekná syrováha. Ty kokos. Však to by Aj to je prilepené. No. Čo? Že to by odložilo jedine teba. Bože. To nerozbaluj to. Možno trochu sa pokračovať na budúce. A ďalšie. Part 2. Máte sa Tuto liesť asi nebudeme. Skús. Je to... Nie. Nie, súhlasí. Tam súhlasí. Nie. Počkajte. Počul si to, že? Áno. Ticho. Ja by som rýchlejšie, akože. Ty tam kde Ticho. Potichu. Tak ľudia, toto je asi najkratší urbex do Riti. Nelez. Poď. Ticho. Poď, už tam nebude. To som to ja hodil. Ale nie to horí. Ja viem. Nakukni iba. Sú tam babky. Fakt, babky. Chodím tam na kraj, ja tam sa chcem ísť pozrieť. Tam. Čakaj, vypnem takto baterku. Vládko. Áno. Jo.
Poviem do toho. Ja? Ticho, poď. Je tam niekto, fakt. Je tam niekto. Pošla do šopu, poďte rýchlo, to je naša šanca. Tu si mi klopnul. Neviem, asi nejaký kamienok. Takže, čakaj, ešte sa tu s nimi ľudia. Čaute ľudia. Takže ľudia, toto bude už asi koniec tohto urbexu, lebo reálne sme tam počuli asi najkratší urbex na tomto videu. Bol tu so mnou Vlado a jen tam Lukáš, ktorý nie je vidno. Takže majte sa pekne ľudia a čaute.